Počas najchladnejších mesiacov v roku ubúda turistov, navyše ak napadne sneh alebo sa vytvorí poľadovica, výstup na hrad je komplikovaný až nebezpečný. Aj preto sa turisti na vyhliadkovú vežu Kapušianskeho hradu už nedostanú. Rovnako nemôžu využiť ani služby sprievodcu či kúpiť si suvenír. Výnimku v režime hradu však obec pripúšťa. Pokiaľ počasie dovolí, že nebude nejaké mimoriadne, tak není problém, pokiaľ sa niekto nahlási, ale aby to bola nejaká trošku väčšia skupina, čiže vieme proste s nimi výsť hore, poukazovať a porozprávať. Zrúcaniny Šarišského hradu sú dostupné aj počas zimy. Keďže tu platí prevádzkový poriadok, miesta, kde treba rátať so zvýšenou opatrnosťou, sú označené varovnými tabuľami. Hrad od tohto roka má aj svojho správcu a preto tu napríklad bude zabezpečená aj služba sprievodcu i bufetu, no iba cez víkendy. Ak je pekne, aj v zimnom období je tu okolo 100 ľudí. Tak ja si myslím, že musia byť určité opatrenia, aby napríklad ľudia si neublížili. Vznikajú určité rizika, pričom je treba dbať hlavne na zdravie. Až do polovice decembra však na oboch hradoch pri Prešove ostávajú robotníci, ktorí ich cez rezortné projekty Ministerstva práce a kultúry zachraňujú. Aj ich práca je podmienená počasím, zväčša totiž murujú hradné múry, čo sa nedá, ak je nepriaznivé počasie. Robíme úpravy terénu, odstraňovanie náletovej zelene, ukladáme kamene. Tak sme sa dohodli s pamiatkármi a s archeológmi, že sa bude uskutočňovať v predstihu archeologický výskum. Jeden deň počas zimy však hrady budú určite plné turistov. Na tradičné silvestrovské výstupy sa vždy dajú dokopy stovky nadšencov. Hrady by opäť mali fungovať bez obmedzení od jary budúceho roka. Diana Murdziková, RTVS.